S Monikou sme mali hlavne problém, čo sa týka stravovania. Prestala mi jesť, prestala piť, čo je veľmi zlé, pretože si myslí, že keď to takto bude robiť, postavila si vlastnú hlavu, že bude vážiť menej. Jedla si dneska? Určite aj si pila? Všetko mi vravilo, že si nejedla. Trápite niečo? Ja ju odsledujem, dobra? Z ničoho nič mi prestalo chutiť a tak vypila som vodu, tak 2 deci to ma zasytilo. Keď nebudeš jesť, nebudeš piť, tak sa to všetko otočí proti tebe. Telo ako počítač, keď vie, že Monika mi nedá najesť, tak proste všetko si uložím do tukov, preto ste všetci príbratí, pretože ste málo jedli. Ale ja mám pocit plnosti. Nemôžeš mať pocit plnosti. Vážne, ne, ty klameš telom, ak nehovoríš mi úplnú pravdu. Nemôže mať nikto pocit plnosti, keď sa z ničoho nenajesť. Nie som šťastná v tom, že mám takú postavu, ako mám, a šťastná som v tom, že mám 2 deti, manžela a psíka. Najhorší okamih v mojom živote bolo, keď som prišla u rodičov, keď mi pomreli. Mamina mi chyba vo všetkom. Nemám ich kto poradiť, pomôcť. Mrzí ma z toho, že im chýbalo moje deti nič. Už to neuvidí. Neuvidí tú zmenu v mojom živote. Ty si sa nikdy na to nepozerala, že ty si tiež matka? Práve, že aj pozerám. No a na to sa tak musíš teraz pozerať, že tvoje deti k tebe zliadajú. Rozumieš? A ty musíš byť pre nich ten človek silný, ktorý sa naozaj postaví a oni majú v tebe oporu. Ale ako môžu mať v tebe oporu, keď ty sama ju v sebe nemáš? Bolo mi to sympatické, Belo. Stará sa, keď sa niekomu niečo stane. Je to taký dobrý pocit. Taký pocit bezpečia, aspoň pre mňa.